Ahojte priatelia, chcel by som vás pozvať všetkých na GBL Jumpfest, ktorý sa bude konať 19. a 20. júna. Je to unikátny meeting s dokonalou blízkosťou divákov k nám športovcom. Novinka je, že sa bude konať aj skok do výšky. Je to určite paráda, určite príďte podporiť nielen nás atletov, ale aj sami si užiť túto atmosféru. Všetkých priaznivcov atletiky pozývame na náš krásny meeting GBL Jumpfest, ktorý sa bude konať v Košiciach 19. a 20. júna. Pozývame vás na Alžbetinu ulicu a takisto na pod Urbanovú väžu, kde sa bude konať skok do výšky a potom ešte skok do diaľky. Tešíme sa veľmi na vás. Príďte a pozbuďte našich atletov.